Každý národ na svete má svoj poklad v podobe kultúrneho bohatstva, zvykov a tradícií. Slovensko má obzvlášť dar od Boha a môže sa pochváliť pestrou paletou tanca, hudby a spevu. O to je cennejšie nájsť ľudí, ktorí oživujú minulosť, prenášajú ju do reality a dávajú možnosť nahliadnúť dnešným moderným ľuďom, ako žili naši praotcovia a pramatky. V chudobe a jednoduchosti a predsa tak bohatí. Toto bohatstvo však neodhalí každý človek. Iba ten, ktorý v srdci pocíti to zvláštne, neopísateľné. Je to láska k tancu, hudbe a ľuďom, ktorí tieto cennosti spájajú. V malebnom mestečku Považskej Kotliny v Ilave sa takíto ľudia našli. A vďaka ním 3. augusta 1992 uzrel svetlo sveta folklórny súbor Strážov. Od začiatku činnosti prešiel neľahkú cestu. Avšak úspech a túžba ísť vpred ho ženie ďalej. 25 súčasných členov, študentov i pracujúcich, malo česť otvoriť truhlicu pokladov Slovenska a objaviť jeden z najvzdácnejších, ten, ktorý vypovedá o minulosti, živote našich predkov, folklór. Od vzniku súboru sa tu vystriedalo množstvo mladých ľudí, ktorí dláždili cestu napred za zdokonalením a zrodením nových a nových choreografií. Dnes je ich 11 a zachytávajú takmer každý kút Slovenska. Od Myjavy cez Trenčín, Tierchovú, Detvu, Horehronie, Šariš až po najpestrejší Zemplín. A tiež aj piesne z celého Slovenska.
Thank you.
Príde na
Podľa výberu je možné zostaviť program v dĺžke 5 až 90 minút. S takýmto programom sme sa predstavili a stále sa predstavujeme na domácej pôde, na rôznych festivaloch, ale i v zahraničí, ako napríklad v Poľsku, Nemecku, Juhoslávii, Belgicku, Chorvátsku, no najviac u našich západných susedov v Českej republike.